Prezidentské paláce či vládne budovy bývajú neprístupné alebo nezaujímavé. Ten v Abu Dhabi je výnimkou. Miestom, kde šejk víta významné zahraničné delegácie, sa môžeš prejsť. Zastať pod centrálnou kupolou s priemerou 37 metrov, stúpajúcou do výšky 60 metrov. Obdivovať lesknúcu sa geometrickú výzdobu v modrej, bielej aj žltej, zložité rezbárske práce či kaligrafiu. Nahliadnuť do jednotlivých miestností, kde sú zhromaždené dary od zahraničných delegácií, vzácne knihy aj poznatky z oblasti vedy, navigácie či medicíny. Môže si pozrieť, kde diplomati a štátnici jedia a schádzajú sa na dôležitých rokovaniach. V jednej z miestností ich pritom osvecuje luster z 350 000 oslnivých kúskov kryštálu.